autumn leaves are falling. Only you can kiss the pain. Only you can kiss the pain. هر شب تو خاطراتم دنبال رد پاتم، بری هر جای دنیا پا به پاتم، آره پا به پاتم. عشان انت اللي بتقويني.
조짐이한 갤럭시 아랍이 나갈 것 쏟아져 와
Ojca i Syna i Ducha Svätého. S vami. Teším, že ste prišli, že chcete, aby vaše deti boli pokrstené, aby vyrastali ako kresťania, aby poznali Boha a aby teda dobre prežili svoj život. Vás to srdečne vítam. Milá príležitosť krstí a ešte taký dvojnásobný, tak ešte lepšie. Tak, no a na úvod sa vás teda pýtam, rodičia, aké meno dávate svojim dieťaťom? Štefan. A Lucka. Čo si žiadate pre, od Božej cirkvi pre vaše deti? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Ty veriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Áno. Milé deti, Štefan, Alica, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás poznačujem znakom kríža. Kríži veľmi zaujímavú povinnosť. No a teraz si vypočujeme čítanie z Evanjelia podľa Matúša. V tom čase ja zvyknem hovoriť takú krátku kázeň na telefóne, neviem, počuli ste ju už, či nie, vy už hej, nie, tak si môžete sadnúť na chvíľu. A tak viete, že dnes už tie mobilné telefóny sú také vyspelé, že s nimi dokážeme robiť veľa vecí. Takže toľko telefóny a prste, to môžeme pokračovať. Môžete vstať. No, budeme prosiť nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za ich rodičov a krstných rodičov za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj týmto deťom účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vysluš nás. Udeli milosť znovuzrodenia a začlení do Svätej Cirkvi. Upevni ich vo viere a urob z nich verných učeníkov a svedkov Tvojho Evanjelia. Pomáhaj im k svetosti života a vedi ich do radosti svojho kráľovstva. Pane Ježišu, daj týmto rodičom a krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Zachovaj vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Prosíme ťa, aby si nás posledná, aj nás všetky v obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, aby si nás. Teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján, všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti, a vytrhol nás z temnot a preniesol do obdivuhodného svetla svojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu, urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz požehnáme krstnú vodu. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden z všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovu evanjeliu. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov Štefana a Alicu. Veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameniu znovuzrodenia, aby mali život večný. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. A teraz ešte taká dôležitá časť, lebo tieto deti ešte nevedia vyznať vieru, nevedia sa zrieknúť zlého ducha.
že za normálne okolnosti by sme ich nemohli pokrstiť, ale keďže vy rodičia, krstní rodičia tu viete, teda sa zaručujete, že tú vieru budete postupne odovzdávať, budete ich učiť rozlišovať dobré a zlé, tak teda v vašej viere ich môžeme pokrstiť. Čiže teraz vy rodičia, krstní rodičia sa ich mene zrieknete zlého ducha a vyznáte vieru. A tak sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekame. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekame. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekame. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Zriekame. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, v Svetú katolickú cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Tak, u koho začneme? Asi dáme majú prednosť, nie? My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Štefan bol pokrstený v tejto viere? Máte potom čím utriť hlavičku? Áno, jeden moment. Možne v pohode. Štefán, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ sveta cirkev a obi dieťa, ktoré znovu zrodil Svätý Duch Boží. Najhlavnejšie sme zvládli. Teraz ešte také tri obrady nasledujú, ktoré nám majú pomôcť lepšie pochopiť, čo sa stalo. Prvým je pomazanie po krste. Je to pomazanie olejom, krizmou, ktorú bol výsku požehnáva na zelený štvrtok vždy. No a ono to má taký význam, že v starom zákone každý kňaz, prorok aj kráľ bol pri ustanovení do úradu pomazaný olejom. A pán Ježiš bol v tom starozákonnom chápaní aj prorokom, lebo nám ohlasoval Božiu vôľu, aj kňazom, lebo priniesol obetu za nás, aj kráľom, lebo je Boží syn. No my keď sme pokrstení, tak získávame účasť na týchto jeho úradoch, preto sme aj my pri krste pomazaní olejom. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje krizmou spásy, aby ste boli ľudmi Krista, kňaza, proroka, kráľa a mali život večný. Amen. Ďalším obradom je odovzdanie bieleho rucha. Biele rucho symbolizuje nevinnosť, lebo krst zmýva všetky hriechy, aj tresty za hriechy. No a biele rucho je tak naozaj odevom všetkých pokrstených. My kňazi ešte ho nosíme, keď slúžime svetu, už kňazku alba, myšľať taký bielý, niekde čierno-bielý, ale vy už sa z praktických dôvodov na najnovšej vody obliekate, ale tak každý pri krste dostáva toto rucho, takže by ho každého nosiť pri liturgii. Milá Alica, milý Štefán, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rucho nech vám je znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Alica už dostala, Štefán tiež už má. Dobre. Na posledný obrad je odovzdatie zažatej sviece. Ja ju zapálim od tejto sviece veľkej, ktorá sa bola páška, ona sa zapaluje na veľkonočnú vigíliu, keď je tmavý kostol a sa vchádza s tou sviecou do kostola a postupne, ak si odpalujeme tie sviece, tak sa kostol rozsvieti. Čiže je to znak toho, že Ježiš vniesol svojou smrťou, zmrtvých vstaním svetlo do sveta hriechu. A také svetlo teraz zažiari aj Alici, aj Štefana.
všetko. Príjmite svetlo Kristovo. Príjmite svetlo Kristovo. No, teraz sa teda ešte musím povedať, že milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. No teraz sa spolu modlíme, ako nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, teraz ak niekto nemohol byť na svätej omši, že sa musel starať o deti a chcel byť na sväté prijímanie, že bol na spovedi, tak sa teraz dá ísť. Je niekto taký? Peťovi a Alenke, že ľudia máme s týmto. Chlapca. A malé mu prejme všetko dobre. S radosťou. Všetko dobre prejme, Štefankovi. Na zdravie. Na zdravie.